To jeden kamarát stretne toho druhého a hovorí mu: Jani, to tebe neprekáže, že pri bežkovaní sa rozprávaš sám so sebou? Jani sa hlboko zamyslí a vraví: a prečo by mi to malo vadiť? Ja sa rád porozprávam s rozumným človekom. Tak možno aj to je obrovská výhoda bežkovania, ak sa bežkujete o samote, že sa niekedy viete porozprávať sám so sebou, tak trošku vyventilovať, zrelaxovať a prísť na iné myšlienky. Odporúčame.